Divadelní ochotníci z Děvínskej Novej Vsi uskutočnili už nejeden úspěšný zájazd. Dnes jsou však nezvyčajně vzrušený. Dokonce i najskúsenější si město zábavy precvičují úlohy. Cestují totiž až do Kuřimí pri Brně, s kterou už dávnější je nadviazali družbu. Po milom privítaní nasledovalo srdečné zoznamovanie v kuřimských rodinách. Mladí ochotníci si hneď vzájomne porozumeli. Režisér Karol Žák s kuřimským kolegom Vladimírom Kratochvílom si vymenili skúsenosti. Večer v miestnej Sokolovni predviedli devínsko-novoveskí ochotníci divadelnú hru Manželstvo od Viktora Egriho. Hra, ktorú videli domáci návštevníci poprvýkrát, mala zaslúžený úspech. Veríme, že táto vzorná družba medzi Devínskou Novou Vsou a Kuřimom nájde ďalších pokračovateľov.